veľmi živá, starostlivá duša, čo osud ju neustále skúša. Každý, kto ťa pozná, vie, že na teba spodach je. Lásku rozsievaš na vôkol seba, aj napriek tomu, že tebe samej ju treba. Bez teba by nebola moja cesta životom pestrá. Viem, že si tu pre mňa, veď si moja sestra. Už ma kameruješ? Nenápadne. Narodila som sa v lete. V júni, 23. júna 1988. Dieťa Černobylu. A od prvého roka som nosila okuliare, ktoré ma sprevádzali celý život a s nimi aj smiešné príhody. Pretože okuliare som spláchla do záchoda, potom keď som bola s babkou z ocinovej strany, čiže s babkou Petrašovou, keď som bola na výletnej lodi, tak som ich pustila do Dunaja. Keď som bola prváčka, alebo myslím, že druháčka, sme sa sankovali v škole, mali sme sankovačku, som ich stratila v snehu. A tak toto pokračovalo moje príhody okuliarové. Takže, bola som strašne živé dieťa. Kým sme boli traja, tak mamina mala čo robiť so mnou, pretože bola som asi za troch chalanov. Ale mamina chcela štyroch chlapcov a má teraz jedného chlapca a tri dievčatá. Ja som tretia v poradí. A kde si vyrastala? Vyrastali sme v Bratislave, na Dlhých Dieloch. Potom sme sa presťahovali do Kalnice pri Novom Meste nad Váhom. Tam som vlastne prežila detstvo, myslím, že od 9 rokov až do tých 15-16, čiže aj puberta ma tam šmahla. Bolo to také, no, dedina. Ja som si to nevedela predstaviť, ako to bude, keď budeme bývať na dedine, lebo teda sme bývali v paneláku. Ale veľmi som sa tam hneď prvý alebo druhý týždeň už som sa tam skamaratila s polkou dediny. Tou mojou výrečnosťou som si hneď si ma ľudia obľúbili. Takže ani niektorí nevedeli, že ako sa volám, ale už vedeli, že kde bývam, lebo som hovorila, že budeme mať najkrajší dom v Kalnici. Takže som bola taká prostoreka. To ťa vlastne aj potom posunulo niekam, si aj hrávala v divadle, nie? A tak... Áno, hrávala som v Ochotníckom divadle. To bol detský súbor Javorinčatá. No a kde by Ľubka nebola, keď v divadle, tam sa môžeš vyžiť. Takže to bolo pre mňa niečo také, že... tomuto sa chcem venovať, že to je také moje hobby. No a začala som teda hrávať v divadle, hrala som dlhých 11 rokov, čo je podľa mňa veľmi pekné. Určite by som hrala aj dlhšie, ale vlastne po skončení základnej školy už som mala trošku menej času na tej učňovke, takže už sa to nedalo tak veľmi sklbiť. A nezabudnem na nášho režiséra Štefana Psotného, ktorý mi raz povedal, keď som tam prišla, teda, že aby som ukázala, čo je vo mne. No a on mi teda potom povedal, že môžem sa otočiť, teda akože smerom do steny, akože do opony, aby som ľudí nevidela, alebo si predstaviť, že tí vlastne moji kolegovia, že som niekde na poli a že tí kolegovia sú kapusty, alebo teda kapustové hlavky. No a vtedy som sa nejak tak, že dobre zvládnem to, tak som začala im spievať, niečo som im zabasnila a vtedy ma vlastne prijali. A prvá rola bola taká menšia, to sme hrali hru Korálky z dievčenských slz, tam som hrala čerta, ale v druhej alebo v tretej hre už viacej toho priestoru bolo hovorového. Bola to divadelná hra na takú ľudovú nôtu, Kubo. Veľmi sa mi to páčilo, hrala som tam dievčinu Zuzu a vlastne to bola aj moja posledná hra, s tým, že ja už som vlastne nenastúpila do nového roka, do divadla, pretože cez prázdniny, vlastne ako som skončila 9. ročník, sme mali u nás v Kalnici svetový pohár v lyžovaní na trave, kde som reprezentovala Slovenskú republiku. Takže ešte by som sa ťa chcela spýtať, ako sa dostala vlastne k lyžovaniu?
K lyžovaniu vlastne, keď sme sa presťahovali do Kalnice, mali sme tam lyžiarske teda vleky a od niekoho sme sa dozvedeli, že teda sa robívajú aj tréningy na toto lyžovanie na trave a začal teda najprv najstarší brat Jojo, potom Zuzka. Tá dosahovala veľmi vynikajúce výsledky v reprezentácii a ja som potom po nejakom čase začala teda až lyžovať. Úspechy som mala na väčšinou teda na tých majstrovstvách Česka alebo aj v Rakúsku, ale mávala som dobré výsledky, prvé, druhé miesta, aj tretie sa našlo, sem tam aj štvrté. Takže myslím si, že celkom dobre som reprezentovala. Na tréningu som si chcela vyskúšať nové lyže, že si teda vyskúšam. No a skončilo sa to tak, že som si zlomila zápestie. Skončila som aj predčasne tie preteky s tým, že som išla teda na pohotovosť do Trenčína, kde mi dali ruku do dlahy, operovali mi to. No a mesiac alebo mesiac a pol potom, ako mi vlastne dali dole sádru, sa zistilo, že mám vlastne leukémiu, čo sa v Bratislave potvrdilo na detskej hematológii, že keď som bola s rodičmi v Bratislave, čakala som ich teda po všetkých tých testoch na chodbe, rodičov si zavolala pani doktorka a oznámila im teda správu, že mám leukémiu. Takže v 15 rokoch som, bolo to asi najhorší darček, ktorý mamina dostala k narodinám, lebo to bolo v deň jej narodení, keď jej pani doktorka povedala, že mám akútnu limboflastickú leukémiu. No a začal sa kolobeh, ktorý bol zdlhavý, ale ja som hneď povedala mamine, že budem bojovať, lebo mám pre koho, aj pre súrodencov, aj pre rodičov. Sestru mladšiu mala asi 5 rokov. Tak mi to prišlo tak ľúto, lebo vlastne som tých súrodencov starších aj tú mladšiu Mirku odtrhla vlastne od maminy, lebo mamina bola skoro celú liečbu teda so mnou v nemocnici. A teda ako pomáhala mi tam zvládnuť to a tak, čo priebeh bol ako veľmi dobrý. Aj to pomohlo asi, že som bola taká živá v detstve, že som tak prechádzala tou onkológiou tak ako ľahšie tým priebehom celej tej liečby, lebo bolo to tam akože dosť drsné, tak čo som mala akože aj, no, teraz sa to povie, že kamaráti, ale spolubojovníkov, ktorí niektorí už sú nie medzi nami. A tak som si povedala, že toto je možno nejaký taký znak toho, že niečo akože sa mi tým chce povedať, že taká skúška teda do života. No a tak som si povedala, že si tým prejdem, že je veľa iných vecí, ktoré sa ťažšie znášajú. Tak sme to zvládli. Bojovali sme teda 9 mesiacov v nemocnici. Potom po 9 mesiacoch konečne došlo na to, že pani doktorka povedala, že teraz sa začne vlastne liečba doma. Áno, a vlastne ten rok som brala teda chemoterapiu v tabletkách. Chodila som každý druhý týždeň vlastne na kontrolu na Kramáre. Výsledky som mávala dobre, čo teda vlastne bolo, tým vlastne mi zmenšovali potom aj dávky tých liekov. No a po vlastne roku som v septembri nastúpila na učňovku, teda na stredné odborné učilište. Potom som sa teda rozhodla po polovici druhého ročníka a na začiatku tretieho, teda, že budem pokračovať ďalej, že pôjdem na nadstavbové štúdium. Takže 2 roky som bola na internáte v Nitre, ale ďalej pokračovať teda na vysokej škole som nechcela. No a rozhodla som sa teda vlastne v oktobri v 2009, 6. oktobra to bolo presne,
odísť za sestrou do Anglicka s tým, teda, že idem len na brigádu na nejaké 3-4 mesiace, že teda vyskúšam angličtinu a teda tak sa začala príhoda v Anglicku, kde som napokon zostala 10 rokov, čo bolo veľkým prekvapením aj pre mňa, lebo som si myslela, že fakt, že tam budem teda maximálne do toho roka, no ale tak nakoniec som tam bola 10 rokov. Tiež to bola taká etapa môjho života, dá sa povedať, že prešla som si tiež rôznymi zamestnaniami. No všeličo možné, ako ponuka práce bola veľká a tiež som tam spoznala vlastne veľký okruh ľudí. Veľmi veľa Poliakov, veľmi veľa Lotyšov, Litvínov, proste všetky národnosti. Títo Poliaci sa mi stali aj takí osudoví, že som tam stretla svojho terajšieho už teda snúbenca, Kamila, kde som bývala som na jednej izbe a tam som sa vlastne s ním spoznala. My sme boli vlastne dvaja takí vekovo, že sme tam akože rovnocenní. Začali sme sa stretávať, no potom sme teda, že skúsime spolu bývať, tak sme začali spolu bývať, no a už potom teda on zavolal svojich kamarátov a už sme potom bývali aj s kamarátmi. Áno, a potom teda prišiel taký zlomový rok, myslím, že bol 2018, kedy sme zažívali, teda už sme začali cítiť ten Brexit v Anglicku, že už bolo tej roboty pomenej. Tak sme sa rozhodli, že pôjdeme teda vyskúšať prácu teda domov, čiže teda nevedeli sme kde, či do Poľska alebo na Slovensko. A nakoniec sme sa teda po rozhovore s Kamilom rozhodli, že teda vyskúšame to u nás v Bratislave po 10 rokoch práce a žitia v Anglicku. Uvidíme, čo prinesie ďalší rok, lebo tento rok vlastne 2020 bol trošku taký pre, myslím si, celosvetovo veľmi ťažký, pretože nás postihla korona, ale myslím si, že po jednej stránke asi muselo niečo takéto prísť, aby sme si my ľudia uvedomili, že ako sme sa aj my správali aj k prírode, aj medzi sebou ľudia, ako sme sa správali, takže táto korona nás vlastne ako keby tak scelila. Aspoň teda ja si to myslím.